Teda čaute ľudia, som Torpedo, vítam vás z ďalšieho videa. A dnešné video budeme zase hrať Minecraft. Je to tretia epizóda z našej novej série Boj o prežitie. Dneska budeme stavať sklad, ja mám všetko vykopané, kde budú truhly. Jediné mi chýba je drevo na truhly. Teda som povedal, že truhly. Musel som ísť veľmi ďaleko, aby som mohol ísť ťažiť, lebo tam mám iba to hnedé brezové drevo, bukové, či aké to je. A to chceme dať na našu podlahu. Viem, mali sme dneska robiť podlahu, ale proste mali sme veľa vecí a naša jedna malička truhlička nám nestačí. Keď sme tu, už zoberiem sa aj teklice, keď neviem asi niečo budú. Máme si dať na hlavu. Wow. Ale dáme si dole, lebo nič nevidím. Ne, musím rýchlo kopať, lebo pokým ťažiť. Lebo už začína vychádzať mesiac a ja potrebujem veľa dreva na truhly. Potrebujem cez 20 truhly, ani toľko možno. To je to posledný strom a ja už asi pojem tomu, lebo nechcem zase proste nájsť zombíkov a všetky prišli, aby išli po mne, aj čarodejnica, aj neviem čo. A tu už je jaskyňa, tak ja už prídem domov. Trošku vám to strieľnem, uvidím, ale zatiaľ sme veľmi ďaleko od domu. Sme proste veľmi ďaleko do domu prepravali, tak kde tam bývame, že? Preprával som to úplne celé, plával. Až našiel som toto. Ne, áno, spadol som do vody. No, tu už bývame my, lebo poznám ten spawn a tu som dal všetky. Nejaká tvrdá hudba. To ma dosť naštvalo, že už som mal všetko vykopané a ja som zistil, že mám málo dreva, tak som musel ísť nakopať. Ale tam som začal natáčať. Bolo aspoň také dlhé to videjko. Abyže nebolo 45 sekúnd, že iba dáme tie truhly. Ale ja sa budem musieť ísť asi vyspať. Nerad pracujem v tme. Doplním aj srdiečka. Tak, spinkajme si. Matúško sa utopil. To bolo ešte dávno. No, takto sme poriešili, že tu dáme dve truhly, dve. A tu je diera, aby sa dala otvoriť tá horná. Tak my sa najeme, aby sme si doplnili srdiečka. To bolo asi málo. Než v podstate som zabil jednu ovcu, môžem si vyložiť jednu. Tu semienka. I tekvice. No, teraz máme tu dubové drevo. Prečo porušujem pavúka? Lovíme jednu truhlu. Stále dúfam aj na druhú. Presne. No a to bude dosť. To bude dosť na tie truhly. Asi ani všetky neurobím. A zatiaľ máme 5, tu máme koľko? 8. A zatiaľ dáme. Tu neviem, ako budem tabuľku, že napíšem, alebo dám, ako to robí každý, že viete, no dá sa to veriť, že dá tú koženú a dá tu napríklad kameň, alebo niečo také. OK, ešte ideme vyrábať. Dáme 4 krát 4. A na budúcu časť buď budeme robiť už konečne tú podlahu, alebo tú bránu, uvidím, ako sa ešte rozhodnem. Wow.
5. Sa to na mňa vidie, že to je fail. Ja mám to stejne, keď to... OK, tak máme hotové tie truhly. A musel som rozbíjať tú jednu, ale mám stále pocit, že to je ešte málo. A to má dosť nasere, keď to bude málo. Aj, málo. Tak nič nám iné neostáva. Ešte si to... Musíme ísť a musíme zobrať tých náhradných dvojvedí a potom ešte to drevo. Ako pevnične nám neostáva, potrebujeme ešte 4 truhly. A keď nám ešte ani teraz nevíde. Nám asi to fakt nevíde. Mňa porazí z toho. Keď ste teraz čo počuli, to volali môjho brata. Ale budú sa spovedať. OK, musel som to stihnúť, lebo tu mama vleskala. A bol som aj naťažiť trošku dreva. Tak snad nám to vyjde ešte na tie... Tak nám to vyjde ešte na tie 2 truhly. V pohode. Asi bude presne. Presne. Tak ja už to potom dorobím, lebo teraz sa mi to už nechcem. Ako tu dávať všetky veci, ale tak ja sa s vami lúčim. Čaute.